Ahojte športovci, prinášame vám Black Friday, ktorý bude trvať len do polnoci 24.11.2024 a rozmýšľali sme, ako vás odmeniť všetkých tých, ktorí ste naši sledovatelia, ktorí ste naši zákazníci, ktorí nám fandíte a chceme vás aj my nejako obdarovať za to, že ste naši fanúšikovia. Tak sme si pre vás pripravili Black Friday, ktorý som nevidel, aby niekto ponúkal nejaká iná spoločnosť, iná firma. To znamená, že pri zakúpení 2 balení z jedného druhu máte 3. balenie úplne zadarmo. Toto sa bude vzťahovať na celé portfólio značky Body Nutrition. To znamená, že keď si dáte do košíka napríklad 2 kolagény, tak 3. máte zadarmo. Takisto proteíny, dáte si 2 proteíny, 3. máte gratis. Je to úplne masakrálna akcia, ktorú sme vymysleli pre vás, pre všetkých tých, ktorí ste naši fanúšikovia, naši zákazníci, alebo pre tých, ktorí uvažujú, že si vyskúšajú niečo z tejto prémiovej značky, ktorá je vytváraná samotnými športovcami a je určená pre športovcov, pre tých, ktorí sa chcú posúvať niekde ďalej a nechcú robiť pokus a omyl. Všetky výrobky prechádzajú tvrdou analýzu našich športovcov a žiadny výrobok nepríde do výroby alebo sa nedostane do nášho portfólia, pokiaľ nie je účinný. Takže kamaráti, verím, že vás táto akcia zaujala a môžete si vyskúšať niektorých z našich prípravkov za exkluzívnu cenu. To vás sa rýchlo míňa, pretože sme to pustili včera vonku a verím, že si niečo nájdete aj vy, ktorí ste naši verní zákazníci. Takže čaute kamaráti, opatrujte sa a buďte zdraví a my naďalej budeme pracovať na to, aby ste si vedeli zakúpiť z nášho portfólia len to najlepšie zo sveta športovej výživy. Ešte jedna podstatná vec, keď si dáte do košíka 3 produkty z jedného druhu a chcete túto akciu využiť, tak je potrebné dať si zľavový kód, ktorý bude pod týmto videom, je to Body Nutrition No. 1 a zľava bude odrátaná v percentách.